ťažko sa to opisuje po takomto zápase tie pocity. My sme ukázali, že ten volejbal hrať vieme, že na to družstvo máme, zbili sme ho proste 3-0 a ten volejbal bol podľa mňa krásny prvé 3 sety, ale asi sa to rozhodlo v hlavách. Ten zlatý set je krátky a tam keď sa dostaneme pod tlak 2-3 body, tak proti superovi ako je Azerbajdžan sa to už dobieha ťažko v tom krátkom sete. Ja som pred tým zlatým setom nejako na to nemyslela, neviem ako ostatné body, tiež si myslím, že nie, ale samozrejme nie to je, no je to asi viacej bolestivé, ako keby nás zbili 3-0. Som ja bola pri družstve, tak si nepamätám asi lepšie zahraný zápas. Myslím, že sme hrali odvážne, vychádzalo nám strašne veľa vecí, mali sme trošku aj toho šťastia v niektorých chvíľach a myslím, že ten volejbal bol fakt pekný a bol na úrovni. Tá atmosféra možno, že sa aj trošku blížila tomu Nemecku, hej, v niektorých fázach. No určite, samozrejme, ja som na to zvyknutá, ale v národnom drese je to vždy iné, už len tým, že to je dres Slovenska a keď tu ľudia prídu a ešte nás podporujú, je to lepšie. Takže zaslúžia si určite pochvalu, hej. Áno, určite áno, aj celá organizácia, aj fanúšikovia, aj všetko.